a prosíme ťa, pomáhaj nám dôsledne žiť podľa pravdy, ktorú si nám zjavil, skrze Krista nášho Pána. Pán je s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné, Teba, Pane, velebiť v každom čase a najslávnostnejšie tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Lebo keď na kríži